Takže práve nám dorazila z Anglicka Gembala GTR 600 Le Mans. Poďme si ju rozbaliť a poďme sa pozrieť na to auto. Gembala je tu, auto, na ktoré ja som sa asi najviac tešil v rámci múzea. Možno, že zo všetkých aut, ktoré kedy dorazili, tak toto je môj favorit. Jediný kus na svete, tá jazda v tom aute, nedá sa to prirovnať ničomu, čo som šoféroval. Je to proste závodné auto, má to 610 koní, to zrýchlenie je abnormálne. Keď zapnú tie dva turba, iba tu na kuse som sa bol previesť, ale je to niečo, čo som asi nezažil a neviem to prirovnať k ničomu, ten nábeh tej sily. Takže ak chceš toto autičko vidieť, tak 6.6. Porsche zraz, auto bude vystavené von počas tohto stretnutia a následne auto skryjeme a bude mať potom oficiálnu premiéru až počas Solar Car Festival 10. až 13. septembra 2026 tu v Brezne. Takže neváhaj a príď sa na auto pozrieť už zajtra a spolu s ním uvidíš ďalších minimálne 70 aut značky Porsche, z ktorých niektoré budú naozajstné špeciality.